Ježiš by sa dnes mohol vrátiť. Títovi 2:13-15, očakávajúc tú požehnanú nádej a slávny príchod veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista, ktorý vydal seba samého za nás, aby nás vykúpil zo všetkej neprávosti a očistil si zvláštny ľud, horlivý v dobrých skutkoch. Tieto veci hovoria, napomínajú a karhajú so všetkou mocou. Nech ťa nikto nepohrda. Ježiš by sa mohol vrátiť práve teraz, milý čitateľ. Inšpirovaná svätá Biblia to hlása. Boh je taký veľmi dobrý a milosrdný. Micháš 7:18, kto je Boh podobný tebe, ktorý odpúšťa neprávosť a prechádza prestúpením zvyšku svojho dedičstva. Svoj hnev si nezdržiava na veky, lebo sa teší v milosrdenstve. Obeť chvály. Biblia učí, že náš veľký Boh, Pán a Spasiteľ sa opäť vracia. Ježiš by sa dnes mohol vrátiť, drahý priateľ, a dúfam, že sa vráti. Akého úžasného Spasiteľa máme, Ježíša, požehnaného baránka Božieho. Uistite sa, že nezostanete pozadu, drahý hriešník. Bol si znovu zrodený, o hriešník, jedinou vierou v smrť na kríži, pohreb a telesné zmrtvých vstanie Pána Ježiša Krista. Kryštáľovo čisté evanjelium Ježiša Krista. Nezahmlievajte evanjelium. Vysvetlite to jednoducho, aby to poslucháč pochopil. Evanjelium Ježiša Krista je najvýznamnejším prvkom kresťanskej viery. Netreba dodávať, že evanjelium by sa malo kázať v kostole a ja pevne verím pri každej príležitosti. Apoštol Pavol sa oddelil od ostatných podľa jasného evanjeliového posolstva Krista, Rím 1:1. Evanjelium je miesto, kde sa oddelil od druhého. Jasné posolstvo evanjelia by malo byť základom toho, kde cirkev stojí. Ak niekto nechápe správne posolstvo spásy evanjelia, Rím 1:16, potom sa pravdepodobne mýli v inom chápaní písma. Evanjelium Ježiša Krista je jeho bezhriešna preliata krv, smrť, pohreb a zmrtvých vstanie ako úplná náhradná platba, ktorá zachráni hriešníka pred večným zatratením, keď verí vierou. Ak sa s evanjeliom vôbec manipuluje a nie je živo vysvetlené, môže stratiť svoj spásonosný účinok. Všimnite si verše nižšie. Veď Kristus ma neposlal krstiť, ale kázať evanjelium, nie s múdrosťou slov, aby Kristov kríž nebol zbytočný. 1 Korinťanom 1:17. Ale bojím sa, aby sa vaša myseľ neporušila od jednoduchosti, ktorá je v Kristovi, ako had zviedol Evu svojou prefíkanosťou. 2 Korinťanom 11:3. Kristus sa stal bezvýznamným pre vás, ktokoľvek z vás je ospravedlnený zákonom, odpadli ste od milosti. Galatianom 5:4. Je to krutá realita a skutočná tragédia, ktorá sa dnes deje v mnohých kresťanských cirkvách. Každá biblicky veriaca cirkev by mala jasne prezentovať evanjelium a vyzývať prijať Ježiša Krista ako Spasiteľa osobnou vierou. Som zástancom jasnej prezentácie evanjelia. Spasenie nie je hriešnik, ktorý sľubuje, že sa odvráti od hriechu, smútku za hriech, alebo odovzdá svoj život lomka srdce Ježišovi, aby ich zachránil. Spasenie nemá nič spoločné s našimi zasľúbeniami alebo darmi Kristovi. Spása je jednoducho prijatie Ježišovej uspokojivej platby na kríži na Kalvárii za odpustenie našich hriechov. Jednoducho dôverujeme iba Ježišovi, že nás zachráni. Skutky 16:31, Rím 4:5, 1 Kor 15:1-4, F2:8-9. Ježiš dal svoj život za nás, Gal 1:4, 1 Tim 2:6, Tit 2:14, Kristovi nedávame nič za spásu. Nemarím Božiu milosť, lebo ak spravodlivosť prichádza zo zákona, potom je Kristus mŕtvý nadarmo, Gal 2:21. Ak urobíme spásu okolo seba alebo niečo, čo sľúbime, že urobíme pre Boha, potom spasenie už nie je darom, ale zaslúžili sme si ho, Rím 4:16, 11:6. Hriešnik musí pochopiť, že nemá čo ponúknuť Kristovi, ale jednoducho dôverovať iba nemu, že ich zachráni tým, že príjme jeho náhradnú platbu za ich hriechy.
Neverím, že si lámem vlasy, pretože ako je vidieť z mnohých vyššie uvedených písiem, apoštol Pavol bol rovnako dogmatický.